Pán doktor, nerobte tie pauzy, prosím vás. Vyzeráte ako môj otec, keď mi šlo oznámiť, že som zase nevyniesla kôš. Je to nejaký zápal, predpokladám antibiotika. Napíšte mi, pošlite mi to normálne na telefón, ja to všetko vybavím. Alenka ma aj tak čaká. Ešte musíme ísť kupovať ten batoh, ja som vám minule hovorila. Ona si vybrala taký proste s dinosaurami, ako extrémna radosť, ale Pani ja by som si Mrázová, vybrala úplne niečo iné, ale to nevadí. Pani Mrázová, posaďte sa prosím poriadne. Dobre, no, ale Prišli tie potrebujem... výsledky a bohužiaľ nevyzerá to vôbec dobre. Je to nádor v pokročilom štádiu. Alenka má 8 rokov. Deti v 8 rokoch... To je nemožné, nie? Máte dobrú zložku? Môžete sa prosím pozrieť, či je to správna zložka? Áno, Je pani to Mrázová. Alenka Mrázová, 8 rokov. Zložka je správna. Vy mi chcete povedať, že moje dieťa, ktoré si ráno pol hodiny vyberalo ponožky, či si zoberie modrú alebo zelenú, že... Je mi to nesmierne ľúto, ale bohužiaľ už nemôžeme nič viac spraviť. Nádor sa rozšíril do celého tela. Dávame tomu maximálne mesiac. Pani Mrázová, ak by som pre vás mohol ešte niečo urobiť. Mesiac. Choďte prosím preč. Ja potrebujem chvíľku. Nemôžem ísť takto von. Dneska potrebujeme kúpiť ešte tú tašku. Alenka pôjde v septembri do školy, chápete?